Človek je tvor nevyspytateľný. Stále niečo hľadá, skúma, vymýšľa, a to nielen v oblasti kultúry a umenia, ale aj vo svete techniky a pokroku, v cestovaní, architektúre či v kulinárstve. Chceme stále a stále niečo nové. To nové nás niekedy zavedie do sveta abstrakcie a tým, že nie každý ju pochopí, tak utekáme späť do minulosti a v myšlienkach spomíname na veci, ktoré sa zapísali do našich myslí čitateľným spôsobom. Každý tvor má inú vyjadrovacú schopnosť a tu nám z časti ovplyvňovalo prostredie, v ktorom sme žili, aj to, čo sme vlastne študovali. Odhľadnúc od tejto skutočnosti máme jeden smer v umení, ktorý nazývame naivný realizmus. Smer, ktorý je určitými skupinami ľudí aj zaznávaný. Je to prejav duše, nie vzdelania, prejav cítenia a nie odborného pohľadu na dielo. Je to smer inšpiratívny, ktorý bol veľakrát počiatkom niečoho ozajstného, veľkého, ale predovšetkým iného. Keď som chodil do 9-ročky a zároveň aj na hodiny klavíra, tak mi babička, ktorá pri mne sedávala a počúvala moju hru, nieraz povedala: a teraz mi niečo zahraj, ale odlož noty. Ona bola prvá, ktorá objavila moje obdarovanie vyjadriť sa a nepoužiť reč, vetu či súvetie. Muziku som počul vždy, a to aj s orchestrom. Na to však času veľa neostávalo. Žili sme život spätý s prácou v sade, na poli, zahrade, okolo domu a domácich zvierat. Takto plynul čas. A všetko, čo v živote bolo intenzívne, sa mi ukladalo v mojej mysli a často tancovalo v nótach a melódiách a tie ma inšpirovali k tvorbe malých hudobných diel, tzv. Miniatúr. Je v nich stvárnené všetko, či už moja láska, cit, úspechy či prehry, pády či víťazstva. Spomienky na detstvo, ale aj na chvíle rozlúčky s tými, ktorí už nie sú dnes medzi nami. Je to hľadanie cesty k poznaniu viery v Bohu a nielen v existenciu Boha. Tak si aj ty nájdi čas a započúvaj sa do tónov melódií či skladieb. Možno aj ty objavíš v sebe niečo, čo ťa bude inšpirovať k tomu, ako zmeniť či obohatiť svoj život. K tomu, aby si našiel pokoj a uzdravenie svojej duše.